No, zastihli ste otca Benita, hovorili ste s ním? Áno, ale bohužiaľ nás nebude môcť zosobášiť. Nie? Tak potom kedy sa vezmete? No, zajtra. Svadba bude hneď zajtra, seňora. Zajtra? Ale... Totiž nakoniec nás zosobáši otec Isidoro, nový kňaz, ktorého nám predstavil otec Benito. A už má všetko pripravené, aby nás zajtra zosobášil. Ach, miláčik, budeš sa mi vydávať, Maria Teresa, dcérka. Som taká... A ty? Budeš dobrým manželom? No tak, seňora, nezačnite ma hrešiť. Som celkom posvetený. Práve sme sa so seňoritou vyspovedali a už sme zmierení s Bohom. Takže si sa práve vyspovedal, Santos. Až do posledného hriechu. A nie len, že mi Boh odpustil, dokonca mi dal svoje požehnanie. Hm? Áno, ak je tomu tak, potom máš aj moje požehnanie. Synček, aj. Ach, Bože môj, musím pripraviť hostinu, toto musí byť lepšie ako tvoje zásnuby, Maria Teresa. Treba zohnať hudobníkov, jedlo, pitie. A Genoveva, Genoveva! Je taká vzrušená. Áno. No, veď aj ja. Vieš čo? Teraz vyberiem moje svadobné šaty a vyskúšam si ich. Ale Santos, prosím ťa, nech ťa nenapadne nakúkať, lebo podľa Nany to prináša smolu. Áno, áno, choď, neboj sa. Choď robiť, čo treba. Ja dlhujem láskavosť kamarátke Dalile. A čo za láskavosť? No tak, seniorita, nezačni žiarliť. Láskavosť, ktorú môžeš spraviť len priateľom. A keďže jej môžem pomôcť jedine dnes, ale neboj sa, neskôr ti o tom porozprávam. Dobre. Ale dávaj si pozor. Veľký pozor. Čo? Neboj sa, lebo tento zaľúbený správca má oči len pre teba, patronka. Pre najkrajšiu ženu v okolí, ktorá zajtra bude mojou ženou. Sľubujem ti, že zajtra bude tá najkrajšia svadba, akú tu v Puerto Bravo zažili. Čo sa stalo? Valentína, čo ti je? Neviem, Felipe. Zrazu sa mi začalo vynárať všetko, čo som na tom mieste zažila. A nedokázala som plávať. Bolo to, ako by ma voda pohlcovala. Felipe, nikdy na to nedokážem zabudnúť. Nikdy. Neboj sa. Valentína, s mojou pomocou na to dokážeš zabudnúť. Sľubujem ti to. Nie, Felipe. Budem pokojná až potom, keď Maria Teresa zažije všetko, čo som zažila ja. Nie, počkaj. Kam ideš? Idem do izby. Zavolám do Puerto Bravo. Zistím, kedy sa budú ubrať. Maria Teresa Montiová musí zaplatiť. Musí zaplatiť tú istú cenu ako ja. Virginia! Ahoj. Čo tu robíš tak sama? Nevieš, že na ženy sa tu poľuje? Nemaj obavy, Santos, viem sa ubrániť. A dedina je už veľmi blízko. Kam máš namierené? Do nemocnice. Budem pracovať u doktora Juana Andresa. Dobre, ak chceš, odveziem ťa.
Nie, ďakujem pekne, ale ja sa zvierat bojím. Ale Domino nie je žiadne zviera, naopak. Je to hotový gentleman, rád ho odvezie. Nemám pravdu, senior? Hm? Aspoň si sa na mňa usmiela. Pozri, Virginia, už dávno som chcel s tebou hovoriť a teraz je na to dobrá príležitosť. So mnou? A o čom? Totiž Dalila mi vravela, že chceš zistiť, kto je tvoja skutočná matka. Dalila ťa má veľmi rada. Áno. Áno, ale... Ale nechce, aby som bola šťastná. Nechápem. Nie, nie, chápe ťa. Ona sa o teba iba veľmi bojí. Záleží jej na tvojej budúcnosti. Viem, Santos, a som jej za to vďačná. Úprimne si Dalilu vážim. Je to dobrá žena, ktorá sa veľmi dlho o mňa starala a naučila ma prežiť. Ale nemôžem dovoliť, aby riadila môj život. Dovidenia, Santos. Idem, lebo meškám. Počkaj. Santos, prosím ťa. Už sa nechcem zhovárať. A čo keby som ti povedal, že viem, kto je tvoja matka? Odlož ten nástroj, Solita, mám pre teba správu tvojho života. Mama, čo sa deje? Prečo prerušuješ moje cvičenie? Ach, počkaj, veď uvidíš. Toto si naozaj neočakávala, dievčatko, takže teraz sa podrž. Prečo? O čom to hovoríš? Hoci neviem, na čo ti to vravím, je to zbytočné. Ale bovary nie. A mama, ako to hovoríš? Pretože ak mi to nepovieš, začnem byť netrpezlivá a to môže ublížiť bábetku. Bábetku? Toľkokrát som ti to opakovala a ty si nechcela poslúchnuť. Mama, čo to tu prosím ťa splietaš? Začínam byť z teba nervózna. V ten najprihodnejší čas ti napadlo mať toto brucho. Prečo si nechcela čakať, ako som ti kázala? Nie, ty si radšej skočila do postele Aliriovi. Prosím ťa, nepripomínaj mi to, mama. A povedz mi, prečo odrazu tieto výčitky? Tvoj snúbenec Miguelon. Môj ex-snúbenec. Tvoj snúbenec Miguelon prišiel dodržať svoj svadobný sľub. Čo? Nevyvaľuj na mňa okále, lebo ti vypadnú. Miguelon sa prišiel s tebou oženiť. Valentína? Valentína, sestrička! Valentína, kde si? Valentína, si... Nie, Trini. To som ja, Jesús. Jesús? Jesús?